Takže zdraví ťa Fifko pri hre Give Up 2. Pamätníci na mojom kanáli, ktorí ma sledujú už vyše roka, určite vedia, že som točil už Give Up 1. 1.7.2014 som to zverejnil. To bola parádička proste. Hra ako má byť, rageová hra ako má byť, ako sa patrí. Celú som prešiel a keď som zistil, že vyrobili v roku 2015 hru Give Up 2, tak som nerozmýšľal ani sekundu. Otvoril som prehliadač, naťukal som tam armorgame.com a išlo sa hrať. Presvetlili som ja kretén, pomená to, dúfam, že sa dneska nenasereme až moc, aj keď pravdepodobne asi áno. Dneska je nasieracia sobota, jak to mám na mom kanáli. Geometry Dershice už má 900 lajkov, ale dáme si ešte týždeň oddych a potom sa dáme asi Geodrž ďalší týždeň, uvidíme, jak to ešte vyjde. Ale Give Up som už chcel natočiť už strašne dlho a toto intro by sa mal už začať prerušiť aj z hradlom, možno si ipnú. Dáme si play, páči sa mi úvodná fotka. Vyskúšame, jak to pôjde, ideme na to. Ne, dáme si novú hru, lebo ja som iba testoval, či sa dá nahrávať. A ideme, you came back, how delightful for me. Takže on sa vyteší, že som prišiel, zastuje to oko, ktoré sa s nami rozpráva. Na tejto hre sa mi páči, že urobili tiene. Vidíš, tiene krásne, vydomené to je celé. A ideme rovno do, tam hore je ďalší východ, vidíš ho tam hore východ, neviem, jak sa tam dostanem. Ale ideme do toho spodného, otvára sa dvere. Prvý level je vždy najľahší. Once again, I am Tassel. No, však on to číta za mňa. Tentokrát už aj číta. Tassel fúd sa vrátil. A už aj hovorí. Preskočíme si pichláč a ideme od cieľa. Zatiaľ to je taký rozbehavák. Jakéže gave up last time? Ja som sa nezdal. Čo, nepozeral mu let's play? Ty si nepozeral mu let's play? Ty had, remember, double jumping is... No tak áno, no tak musíme double jumpovať. No sám si ich nabrúsil pre mňa, preskočíme to už, tvoje trolenie už poznáme. Ale však ja som skilla, takže to dáme pohodičke. Vidíš, aj pohodičke, padajúce veci ma nezastavia. Aha, už sa nudí, že všetko vyhrávam. Takže ma ide teraz rozdrtiť, no to som zvedavý. No tebe sa darí chlo... Ty had, jaký... Ne! Žiadny give up button presovať nebudem. Ja ťa už poznám, chlapče. Tak toto pekne potrolím a ideme ďalej. Ja som z tejto hry som ja skilla. Máme tu lasere. Vražedné lasere. Vlastne toto nie sú tie vražedné, to sú zameriavacie. Takže toto sú jak rakety v Super Meat Boyovi. Ktorým sa vieme vyhnúť úplne bez problémov. Ideme takto. Obídeme si to takto krásne, všetko pekne. Jejej, a jak ma to takto krásne zameriava? Ja sa nechcem zase nasrať nad týmto. Páči sa mi tá hudbička parádna, to je zase to, čo vás tu vždy drží. Aj v jednotke bola super hudba, aj v dvojke super hudba. To je dobré, keď dokážu spraviť proste parádnu hudbičku v dvoch partoch po sebe. Aj sa poser, nič nebude a je tam cieľ krásny, ľudia. Aha, your own confidence will be your undoing. Takže nemal by som si až tak veriť, mi hovoria. Lebo to bude čoraz zákernejšie. Čo není dobré, lebo už nezvládam ani prvé levely. A chcel by som to prejsť, žiadne give up nebude. Jednotku som prešiel, musím mať dvojku, veľký give up button. Ktorý ma neláka stačiť zatiaľ, ale som na 17%, čo dúfam, že dáme ešte aj vyššie. Do keľu bože, ja som už to mal, Tu rozmýšľam celý čas, jak to prešiel najrozumnejšie. Dojdem na to kúkať, to treba takto raz vyskočiť tu dvakrát. Ne, ja som kreten proste, ja už som to zabudel aj. To má poser, ty kokos. Zase proste táto nasieracia hra, to je... Tieto moje čierne soboty, to je horor. Ten už je laser a už proste zelený krásny. Krásna zelená, ale teraz má strašne troly. Tak to treba a teraz... Už to začína. Začínam lutovať, že som sa nezahral Geodeša. Už to začína, ja som to tak vedel. Poď! Krásne. Mám headphonesy, aby som si užíval opakovanú smrť stále dokola. Ty bože, tak toto nemyslíš vážne. Kaď ja zase mám ja chodiť? To si robíš zo mňa. Prečo takto musím? Tam je blokáda. No toto ne. Neser sa s tým, bože, to sa nedalo. Ja to rozbijem. Ja tam tie horné dvere, to sú úvodné dvere, ja že to sú východzie dvere. Ja som magor už úplne niekedy ako... Bež, chlapče, máš málo času. Pamätám, že v jednotke boli ľahšie tie úvodné levely, toto je proste koľkatý, asi 10. level a už som úplne zničený a umieram tu. Jak sa mám tam vrátiť, aby ma to nezabilo, to nechápem. Však tá horná krabica ma vždy zabije, vždy ma sunda, jak taká sprostá krabica. Jak sa to vôbec dá prejsť, to sa... Ja sa tu nervujem a to som len teraz začal. To nemyslíš vážne toto. Jak sa dá toto rozumne prejsť? Tá horná krabica ma vždy dostane taká... Sprostá krabica a ja potom, čo mám ja robiť zase?
Mám. Tepil, ja som tam už bol v cieli skoro a kúkaj na tú zem, tie paprče moje všetky smrti krvavé, to je celé už odo mňa. Pokus koľkať, ja tam ani nevidím. Pokus číslo 60. To je zlé toto, to je veľmi zlé už teraz. A tie jeho debilné hlášky ma akurát tak serú. Mám to! Konec, no čo toto? Čo si robíš zo mňa srandu asi? V cieli ma zabiť to už jaký troll. Tam sa už v živote nedostanem, ale ma takto zabilo škaredo. Tak to ne. Ja kúkaj na to, keď sa tu schovám, tak tá kamera ide zase naspäť. A teraz je od začiatku, takže máme vlastne čas. A kde sú tie plošiny? Oni odpadli. Tie plošiny odpadli, ty kokos. Poducilo, prosím, ježiši, v cieli ma to. On ma môže zabiť aj v cieli, to si robíš srandu, však som bol už vo dverách. To je, aké dojete do dverí a vykopnú vás odtiaľ. Že neskoro. No ty vole. Ja sa tu zdržujem s jedným postratým levelom. 9. levelom, 9. level. Ani 10 nedáme dneska. Ako give up jednotka bola parádna, toto je zlo. Kúkaj, teraz mám premyslený plán. Nechal som si tam jednu plošinu. Presne pre mňa. A teraz máme čo? Jaj, takto to treba prejsť. Takto to treba prejsť. Ja som na to došol. To treba teraz. A Ježiši Kriste. Ja musím ísť sem na začiatku. Nechať tú zelenú vec ísť preč. A teraz rýchlo, keď máme času. A prečo to? Ježiši Kriste, tak to nemyslíš vážne toto. Ja, kúkaj, tá krabica zhora vystrelila už teraz, takže teraz máme úplnú pohodu, tie krabice sú už vystrelané. A takáto habaďura, tá bola ľahká, bože, ja sa to zdržujem jak trotel, ale to je takéto ľahké. I gave up once. Najlepšia vec, ktorú som kedy urobil. Vysoko odporúčam spraviť ti to isté, no to určite žiadne give up nebude, my to prejdeme. Ale toto niektorí trotli prechádzajú aj na jeden pokus bez smrti. A ja to proste obdivujem, jak to robia. Skúsme urobiť tú istú habaďuru, jak minule. Nastaneme sa sem. Necháme ten laser zmiznúť a potom pôjdeme hore. To bude takáto habaďura podľa mňa. Tak to musí byť. Bež, chlapče, do cieľa, ježiši. Ja som pán, bonus A-level unlocked. A-level, toto je čo? To sú elektriky a cirkuláre, Freddy Krueger, no to si robíš srandu. Cirkuláre aj midbojovi, no to nemyslíš vážne toto. To si robíš prču už zo mňa. Tam sú elektriky, aha. Elektriky a cirkuláre. Nosorožec, ty kokos, tak to už si robíš zo mňa srandu, ne? To už nemyslíš vážne toto. Nosorožca, aby sa aj zvieratá trápia. Či vlastne mňa trápia zvieratami, ty kokos, tak to ne. Aj ohníček tu je. Normálne si obhoríme rič. Teraz môžem spokojne povedať, horými pod ričou ani klamať nebudem, lebo to bude naozaj. Makaj nosorožca sa vyser, jak to, že ťa zabije, aj keď na ňo naskočíš. Bože môj, tak to nemyslíš vážne už s týmito trolami. Hen, zás mi bude horeť pod ryťou. To je zatiaľ ľahké, tieto úvodné levely, kde vám to vysvetľujú sú... To, čo tam bez upozornenia jak Prince of Persia. Proste ťa to stlačí a ani nesíneš povedať, že hapči. Makaj, to nevidíš ani proste, to ťa krásne rozsekne. Makaj tá... Ajja! Klídek. Krásne, parádne. Jak je, že on tam... To je trotel, on tam dal netopierov. On tam dal ten trotel hnusne netopierov. Blad sakrov debilných, ja tak neznášam. Tak neznášam tie netopiere. Však počkaj. Kebyže mám zbraň, tak ťa rozsekám hneď. Ešte, že je taký nerozumný ten netopier a ide stále rovnako a nevidí ma. A to má ten svoj sonický ony. Zrak, či jak sa to volá. Ideme ďalej, krásne, level 15. So much lava, nemyslíš, že aj tu konkrétnych vecí už. V jednotke boli pichláče, strely a lejzdre. A tu sú nosorožce, cirkuláre, Freddy Krueger a ešte netopiere. Tak to ne. Prebehávame to jak páni, počkáme si na ohienok. A ideme ďalej, počkaj, toto je... To je troll. Poď netopieri, kašlem na teba. Ideme ďalej. Ešte, že netopier ostáva stále iba v jednom podlaží, takže... Ne, bože, ja sa tu... Vždy v cieli, ja som si nevšimol, že tam sú nejaké takéto veci. Ne, prvá cirkulárdec. Padaj prečne to, teraz to už dáme, teraz to už musíme dať. Počkáme si, neriskujeme nič. A tu je na konci tá sprostá blbosť, tie sprosté dvere ma seru, to je trolerská vec na záber. Nikam nepôjdem, ja to proste dám, ten celý give up, nebudem sa s tým srať, dáme to do konca. Dáme to do konca, jak páni, lebo môžeme.
Lebo môžeme, tak to dáme. Bude, toto je nejaká zoo. Netopiere sú tu, nosorožce sú tu. Kto toto vymyslel? Ten tassel fú debilný, neznášam ho. Pod okelu. Toto čo je? Ohienok, našťastie bol zasnutý. Tu sú tie sprostá zem, ktorá sa rozpadá. A potom čo ja mám? Jeden, ježiš, tam bola cirkulára. Ja som si vôbec nevšimel, ty kokos, tak toto je už sila. Ja už nervujem teraz. Tu je cirkulár, ja som vôbec nevidel. Ja som tu vôbec nevidel, nechápem to. No preskoj, ježiši! Som prešiel sa cirkuláru. Jak my dvoj, prejdeš sa cirkuláru a žiješ ďalej. To sa mi ľúbi, to sa mi páči. Cirkulár má vždy prednosť, to je jak taká električka, tá má tiež vždy prednosť. Poďme do kelu. A ideme, čo tam je, čo je ešte tam? Aha, dvere na ne treba myslieť, lebo sa nasrané porádne. Žiadne give up nebude. Žiadne give up nestlačím. 40% máme dan. Takže ideme ďalej. Zavádza mi strašne ten netoper, keď ide smerom mojej jazdy. To sa úplne ťažko obieha potom. Tu sú dvaja. A rozsekal mi hlavu, ani nechcel. Dobre, už mám iba jedného. Tak počkajme si radši. Ježiš, tam je oheň. Ja som si ho nevšimol. Krásne sme si ho obišli. A teraz rýchlo preč. Toto neznášam tieto dvere. Nosorožec, takto aj v cirkuláre. A aj s netopierom, no všetko dokopy, áno. Áno, lebo ja to viem hrať. A jak to, že toho netopiera to nerozseká, to nechápem. No pomená toho trotla nosorožca, dúfam, že nezabije, lebo porazí. Dobre, pozor, ešte tu máme toto. A dvere na záver. Na je treba myslieť, level 18. We are going for torture. Ježiš, to bude nejaké mučenie. Toto sa premučíme, vymučíme, až sa odmučíme. Zase nosorožec. Ser na to, a tam sú rakety ešte aj. Tu mi nestačí, proste, že to je celé na hovno ešte. Ha! Však sa už otvárali tie dvere, jak to, že ma zabili, keď sa otvárali, to je logika tejto hry sprostá. Ja už mám nervy pri tom. Pomeňa toho trotla, krásne, a teraz pozor. Ja som, aj. Ešte dvere a krásne sme dostihli pred tou strelou, paráda. Dám to, naprogramoval si ma, ale tým nič, to nič neznamená, tieto stroje, to je stále ťažšie do keľu to. Ne, ježiš, nosorožec tu za mnou bežal jak trotel, aj to sa už nedá tomuto vyhnúť. Jak sa má vyhnúť tejto stroje, to sa nedá. On ma vždy trafí, ty kokos, ha, ma vysmial, tá self-food, ale ja to nedávam, ľudia. To sa nedá. Ja ho musím nejak okašľať. Okašleme. A teraz ideme a ale aj tak proste to sa tomu nedá vyhnúť. Teraz som to dal, ale ďalšíkrát to už nedám. To je úplne o šťastí. A tam hore je ďalšia strela, tam je ďalšia strela, tam sú samé strely. A je to pere a strely a čo ja potom mám robiť? To je impossible for me. To je toto, keď teraz dostanem, tak ja niečo rozbijem. Ježiš, nosorože, debilný za... Tak to ne. Na nosorože sa neplatí elektrina, alebo čo? Na neho neplatí proste. Na neho elektrina neplatí. To sa nevedie, nosorožce sú odolné voči elektrine. Vystrel, ešte vystrel jednu. A môžeme ísť rýchlo Ježiši. Pozor už na toho nosorožca dávaj, prosím ťa, poď, čo si retardovaný. No poď nosorožce, poď. Krásne sme sa mu vyhli a teraz už iba dať toto. Neserma. Do keľu! No, teraz pozor. Vystrel a ideme. Pozor dávaj na tie sprosté dvere. Krásne. Jo. Ne, už som skoro v polke, ľudia. Nestrieľaj po mne. Parádny si. Vyskočíme. Krásne ideme. Ježiš, to je nejaká sekera. Tu je sekera, no konec, ľudia. Tu je sekera. Čo ja ďalej mám robiť? Čo ja mám robiť so životom teraz? Toto je úplne iná hra, jak iba jednotka. Úplne iné to je. Padajúca krabica tam bola, ktorú som vôbec nevidel. Pomenosorožče. A za stará keta, hen. Poď. To čo bolo? No neser ma, tie dvere sa nechceli otvoriť ani za boha. To už ne. Mám ďalší pokus. Vystrel. A teraz? Je naša chvíľa. Ha, 50% máme. Bonus, I'm sure it's really nice outside today. No, žiadny give up button a nepôjdem von. Nepôjdem vôbec nikam. Ja to dám. Kúkaj, jak krásne to bolo, čo dá level.
Ha, už ma vysmial, hej, nejak ma vysmial. Trotel, hnusný, to čo je? To je, treba stlačiť tento batón. Vypustil som nosorožca, pome! Krásne. Novinky, sú to novinky. Takže máme novinky a možno to teraz bude oveľa ľahšie, ako to bolo doteraz. A nenaserme sa až tak. No len si vystrel, ty. Ja toto jak mám zase? To jak mám zase? No len sa vystrelaj, krásne, dobre. Toto čo je? Toto čo je? To sú rakety navádzacie strely. Kedy vybuchnú? To sa nedá. To sa nedá, hen. Ja sa môžem aj posrať, oni nevybuchnú nikdy. Tak to ne. Pomer rýchlo, krásne do cieľa. Dobehli sme to krásne. Žiadne nič nebude, žiadne kitten free. Nechcem mačku, ale som alergický, takže týmto ma vôbec nenalákaš mačkami. Ja to dám dokonca. Ja to nasadím a dám to dokonca, áno. Pome, rýchlo. A bežíme docela krásne, ľahké levely. Zrazu máme 60%. Goodbye to Fluffy. Nechcem žiadne Fluffy, ja chcem prejsť túto sprostú hru. To je všetko, čo chcem. To je jediná vec, čo chcem. Prejsť túto hru a sme tam. Krásny maratón si dáme ešte. Lebo chcem to vyhrať. Chcem to vyhrať. Chápeš to, chlapče? Toto mi pripomína už jednotku. Give up jednotku, kde... Aha, rakety ma netrafili. Kde je strašne veľa cirkulári do kríža. Je to strašné. Áno, jak potkan. Jak potkan v ľudisku až na to, že tam nemáme žiadny sír na konci. To si teda vychytal. Poďme... No úplne bez smrti ideme. Ideme skra... Tam bol netopier! Makaj, pozná toho netopiera, alebo zabijem niekoho. Krásne do cieľa. Ježiši, idem achievnúť peca, prejsť túto hru musím, to je jediné, čo chcem. Prejsť túto zasa sratú hru, to čo tam bolo zase. Ajajaj, to je zákernosť. Tam je zátarasa proste, tam je zátarasa, prečo ne? Poď, ježiši, nestihol som to. Už som tam ale bil, už som tam krásne išiel do cieľa a ja som to dolamil. No, poď. Netopier neser ma, netopier... Áno! Áno. Wow, just wow. Už je zase v dope, už. Zo mňa, ježiš, on tam dal, že do it again, ale s viacer cirkulárami. Tak to ne. To, jak mám zase toto dávať? Kde, jak mám toto dávať? To sa nedá už. To treba nejak randomne prejsť. Randomne treba proste vyskočiť. S horom! Žeby! Takto žeby! Počkaj si. Takto z hora som to dal jak pánko, ale... To uznajte, že toto som vyšiel jak pánko. Treba ísť takto, tu sa treba uhnúť, to je to cirkuláre, či strele. A už iba krásne preskočíme. Ne. No, jej! Ježiši sa! No, prosím ťa, poď. Nesadím na trof. Skoro ma dal na to pen, ale dal som takové z Ježiši. Tak, asi po 10 minútach zase. Toto ale zase čo je za level? Toto čo má byť zase? Toto, kde som sa ocitol? Však tu je tý cirkulárok viac jak mňa. Viac jak pokusov, ktorých mám, ešte aj padajúce bedne sú tam na konec. No amen, to má toto, toto už sa nedá, ale... Toto už sa reálne nedá sprejsť vôbec, kúkaj. To jak mám toto? Tento sprostý level sa nedá vôbec. To sa nedá vôbec, není ako. Kúkaj, ja proste... Toto už ale není ani rejš, toto je už nasratie. To čo som dal? To proste kúkaj. Ideš sem, vylezeš sem krásne. To teraz nevyšlo, ale proste ideš sem krásne, sem vylezeš. Skočíš, preskočíš a tam sú tie cirkuláre. Je ich tam asi 200 plus misily, plus tieto sprostosti, plus ešte nosorož na konci. To sa... Ale teraz toto bolo pekné. Ale tu proste šanca si jedna ku tisíc, že to dáte. To sa nedá proste dať, to sa nedá dať. To je sprostosť proste, to je... Hovadina. Stará dobrá jednotka, fakt. Stará dobrá jednička. Tá sa hrala oveľa krajšie a lepšie ako toto. Tu nemôžem ani zastaviť, lebo tu sú padajúce bedne. No kde to som? Kde to... Ježiši, tam proste... Prejdite cez toto peklo. A potom tam je elektrina. Tak to ne. No poď. Ježiši, tam bola sekera. Joj, bože môj. No ježiš. Picháče. Nebola ani elektrika, ani nič. A ja som sa zabil na pichláčoch. Chci robíš srandu? Ako toto už je sila. No, poď, prosím, netopier neseba. Ježiši, tak toto je teda. Chcem mať so sírom, ale nevzdám sa. Čo je toto zase? Chcem teda prebojovať až neviem kam. To jak mám dať? Stlač toto a teraz sa ti odblokovalo tamto. Ne, ty musíš stlačiť toto. Teraz ísť
časem nestíháme, to je na čas. Slaž to. Slaž to, ti hovorím. Počkaj, takto, to musí být zelené. Teraz tlačíme tam toto ďalšie. Vydrž. Toto. A už iba tamto posledné. Máme to ľahký level, toto zase po ťažkom prichádza odmena. Takáto krásna odmena. Čau. Chcem presne, stojí to za to, lebo vy mi to polajkujete určite potom, že? Dúfam v to. Za odmenu. Keď mi tento nedá žiadnu odmenu, tak aspoň vy nejakú by ste mohli. No. Pomeď sem. A kašlem na tie zameriavace strely. My sa aj vieme uhnúť. Aha, oni vybuchli. Tie strely dokážu aj vybuchnúť takto krásne, pekne. Lebo oni nevidia tie steny. A kúkaj. Bum, bum, bum. A môžeme ísť teraz. Teraz rýchlo sem. A to jak sa toto... To čo sa jak toto? To sa nedá uhnúť. To čo bolo? Ja som prepadol sa cez oko. No tak to na. Tak jednoducho vyzerajúci level, aj to taká zákeračtina. Takto! Oni nesmí ani vystreliť a teraz môžeme ísť. Rýchlo poď, tu sa schovaj. Pára, teraz nemôžu si inú vystreliť. Stihli vystreliť, ale to mi nevadí. Ne, tam je plošina, tam bola plošina, jeee. Nechodcem. Jak to, že čo mám ešte zablokované teraz? Kde je ešte ďalší? Kde je ešte nejaký? Čo mám ja robiť teraz? Čo som mal robiť, tam sú iba tri predsa, to čo je? Jo, ja musím potom ešte stlačiť ten stredný nakoniec, aha. To je zákernosť, ja musím ešte teraz toto stlačiť. A teraz sa mi to odblokovalo, ja sa radšej zakryjem. Dobre, a teraz prešprint, tu až do cieľa, prosím ťa. Prosím ťa, ježiši! Tak toto som teda ani nemohol, to sa ani nedá takto dolamiť, jak som to práve spravil. Poď rýchlo sem a makáme do cieľa, toto už musím dať. Krása. Vôbec sa neznám, toto čo je? Nosorožec v ohni. Tu sa grilluje nosorožec, no to ne. Dobre, parádne sme rozbehnutí. Poď rýchlo, nezameriavaj ma. Ježiši, nosorožec tam bol. Neser ma. Neserte ma teraz. Ja sa proste nevzdám, nemôžem sa vzdať, toto musím dať. 356 pokusov už, ale ja to musím dať. To je povinnosť. OK, už iba tam sa dostať, to musím dať. Poď. Ne, nerobiť. OK, sme v bezpečí a posledná strela. To nedávame. Rýchlo sa sú... OK, máme to. Teraz už iba tamtú strednú. Tamtú strednú, to musíme dať teraz. Teraz, krásne. Oheň! OK, teraz hlavne kľud. Teraz vychádzame, bereme rýchlo toto a zdrháme krásne a do dverí. Ideme si. Ale toto je zase, čo tu sú ohňa a netopiere. Tak to nemyslíš vážne, toto je... Furt ten istý level, ale furt je ťažší a to má na to najviac sere. OK, máme druhú a teraz treba rozumne dať tú treťu nejako. Fakt, že rozumne, nedemetne, rozumne. Dobre. Máme to a teraz treba počkať na ten ohienok. Ideme dopredu, krásne, pozor, dobre, paráda, máme kľud. Máme to všetko otvorené, stačí poslednú a ísť dole. A choď dole. Jo! Má už hotový sír pre mňa, stačí stlačiť Giga Button, také nič sa nebude konať. Ja Giga Button nestlačím, ani keby som mal zomreť. Nikdy ho nestlačím. Nikdy ma nedostanete. Padáme preč. Na druhú stranu rýchlo schováme sa. Dobre. Dokiaľ, kde je teraz to druhé? Ja som to nestlačil. Ó, bože. Tak to ne. Padaj preč. Máme to krásne stlačené, paráda. A môžeme ísť rovno hore. Neser sa. Nechoď sem, bože, ne, prečo? Stlačené, paráda. Stlačené, môžeme ísť hore. Ty zhasni ohienok. Neserte sa mi sem hlavne dobre. A teraz čo, na tretiu stranu treba ísť. Poď, schovaj sa. Ne! Jo, som tam. A teraz kľud. Teraz kľud, prosím, zober to a... Jež, ja som nezobral ešte tohto. Tak to není šanca, ale teraz... To jak mám teraz dať zase? To druhýka nedám, to dvakrát po sebe nemôžem dať. To sa nedá dať toto. Poď, kľud. Kľud, zober to. A teraz vypadni. Padaj! Oh, ho, ho.
Pozor na mňa, pozor, 87%. Pozor na to, cirkuláre pribudli a to už nedávame. OK, máme prvú. Ideme na druhú, ideme rýchlo na druhú, dobre. Teraz musíme ísť spodkom na tretiu, že? Ne, ja to už, ne, dobre, OK. Prišiel ten čas. Tu máš. Kašľať na to. Magori. Zdravím! Pozor, dostane ten sír. Sír. Že by. $15 sír, ja som to vedel. Krása. Čo som na straty, však ja som šťastný. Aspoň si ho zobral. OK, ľudia. Ja som to síce celé prez, dal som 87%, to je také bečko, to mi stačí v pohode. Tu si pozrite kredity, ja som to proste, už sa nedalo, už hodinu to hrám. A ja už nemám na takéto veci nervy, to sa ako... Videli ste sa, že to už proste bolo o nervy a to sa nedalo a nie to už robí zle. Takže... Jednotku som dal dvojku na 87%, keby náhodou trojka, už to bude asi iba padať. Snaď vám to nevadí, že som to nedal, akože, dúfam. Ale náhodou som to dostal dosť ďaleko. Ak sa niekto dostal ďalej, tak píšte komentáre a ja vám ty kokos poboskám nohy. Jaký ste páni, incomplete, tu sú nejaké levely, Ačkový level, kúkaj na to, toto už je ale sila, to sú nejaké... To je aké keď máte v midbojovi planety tie warp zóny. To je asi tak toto. Na takej úrovni sa to hrá. To je ale, kúkaj, to sa nedá. Dobre, toto sme si iba tak dali, že ako to vyzerá. Give up. Zas som vyhral, čo? Dobre, to už si pozerať nebudeme. Snáď sa nám diel páčil, to let's play sa nás aj páčil, snáď to nastriham na takú aspoň 20-30 minút, nech to nie je nejaké dlho, lebo je to hodinu zlučené. Takže majte pekne ľudia, ľudia sa aj vždycko, lajkujte, odoberaj, komentuj, aaaaaa, čup!